Vitajte v podcaste Naturamed. Moje meno je Alexandra Melicherová a mojou dnešnou hostkou bude Zuzana Tlučková, výrazná osobnosť slovenskej hereckej scény. Vitaj, Zuzka. Ahoj, Alex. Dobrý deň. Tak, Zuzku môžete poznať ako z televízie, tak aj z divadla. A ja by som chcela ešte Zuzke poďakovať aj za to, že Zuzka je vlastne ambasadorkou našeho hlavného produktu Omega Marine Premium. A dnes sa budeme rozprávať o tom, ako človek udrží si nadhľad, kondíciu a psychickú pohodu, keď život prináša rôzne zmeny a keď to tempo v živote je naozaj prudké. To bola otázka na mňa. Nebola to otázka na teba ešte. Ja teda viem, Zuzka, ty si mi povedala, priznala si sa mi, že toto je tvoj úplne prvý podcast. Áno. Ako sa cítiš? No tak som v takom miernom napätí, v očakávaní, ale samozrejme mám radosť aj na tvoje otázky. Áno, tak ja ti hneď položím tú prvú otázku, ktorá zaujíma mňa a myslím si, že to bude zaujímať divákov aj poslucháčov, a to je tá, ako si sa vlastne k herectvu dostala? Ja som to kedysi už spomínala. Ja som sa dostala úplne tak zrejme netradične, alebo už ako malé dieťa som túžila byť herečkou. A pýtali sa ma na to mnohí redaktori alebo novinári, že či niekto v rodine bol hercom, alebo či niekto v mojom okolí. No nikto. Nikto a sama neviem, kde vo mne skrsla tá myšlienka stať sa herečkou, ale vyrastala som ešte za socíku a mali sme možnosť sledovať veľmi málo filmov zo zahraničia. Ale čo sme sledovali, tak to boli rôzne talianske, francúzske filmy a mňa nesmierne očarila Gina Lollobrigida. Áno. A ja som si vždy hovorila, že wow, raz by som chcela byť ako Gina Lollobrigida. Dokonca môj otec sa zo mňa mierne vysmieval a volal ma doma nie Zuzka, ale Gina. A keď som mala vlastne 8 alebo 9 rokov, tak som sa išla prihlásiť do ľudovej školy umenia na odbor dramatický. A tam som chodila rok bez toho, aby moji rodičia tušili, že vlastne... Bez toho, aby to vedeli. Aby to vedeli, že chodím takto študovať herectvo. A mala som obrovské šťastie na moju učiteľku v tej ľudovej škole umenia pani Gabiku Drotárovú, ktorá vo mne ešte prehlbila lásku k herectvu a potom vlastne po tom roku prišla za mojimi rodičmi a povedala im, že vidí tam talent a že by to bolo na škodu, keby mi nedovolili pokračovať. Takže vlastne potom už o tom naši vedeli, vychodila som ľudovú školu umenia, nastúpila som do malého divadelného štúdia, robili sme rôzne divadelné predstavenia, objavili ma v televízii, v tom čase ešte Košická televízia robila rôzne programy. Bola to veľmi známa a populárna Zlatá brána, ktorá sa vysielala intervízne. Mala som možnosť si okúsiť robotu v rozhlase, v dabingu v Košiciach. No a potom úplne prirodzene vlastne po absolvovaní gymnázia som si podala prihlášku na Vysokú školu muzických umení, kde ma prijali. Ale to už si mala za sebou skúsenosti. Áno, vďaka tým Košiciam a vďaka tej robote, ktorú som vlastne ako dieťa absolvovala. Hej. A vlastne, keď to zistili tí rodičia, dostala sa ti podpora od nich? Áno, veľká podpora. No. Ono zo začiatku, keď som spomínala, že by som chcela byť herečka, tak sa smiali a povedali, ale musíš mať nejaké remeslo v rukách, niečo normálne a potom si rob herectvo. Ale keď videli, že ma to naozaj baví, že ma to veľmi teší, čo všetko ochotná som preto urobiť, tak ma veľmi podporovali. Dobre, tu vidíme nejaké tvoje role. Vieš mi povedať, že na čo si tak najlepšie akože spomínaš, na čo si tak najviac hrdá, čo bola pre teba taká naozaj silná rola? Ono, nemám jednu silnú rolu, skôr by som to menila na etapy v mojom živote. Že keď som bola malá, tak to boli vlastne možno moja prvá inscenácia v televízii v Košiciach a tá sa volala Kvietok 7 lístok, ktorá akoby odštartovala tú moju kariéru detskej herečky. A potom to bola vlastne tá príležitosť v Zlatej bráne. Neskôr
Potom, keď som bola vlastne akoby na strednej škole, tak to boli inscenácie, ktoré sa v tom čase robili a ja som robila aj v Bratislave, kde si ma zavolali do takýchto inscenácií, takže vlastne som sa zoznámila so všetkými tými hercami, ktorých som mala možnosť vidieť v tých hereckých pondelkoch, ktoré boli veľmi známe. Nie len teda na Slovensku, ale aj u vás v Čechách. No a potom to bolo počas vysokej školy, keď som mohla hrávať v študentských predstaveniach, ktoré boli veľmi populárne. A to bola Fujarová show, Strapatí gentlemani, Showmix a tieto študentské veci. A potom zase po absolvovaní tej vysokej školy to bola moja kariéra na Novej scéne, kde som hrala v takých predstaveniach, ako bol Višňový sad. Čiže asi takto by som to delila na tie etapy a mám pocit, že v každej tej mojej životnej etape som prežívala veľmi pekné obdobie, či už po tej súkromnej stránke, alebo aj po tej profesionálnej. A mňa by teda zaujímalo, že či máš niektoré tie charaktery sú pre teba ťažšie a niektoré sú jednoduchšie, napríklad ako keď hráš, ja neviem, tak všetci poznáme susedov, to je jasné. Či sa lepšie cítiš v tej roli, v tej komediálnej, alebo či to je naopak? Zo začiatku ma režiséri obsadzovali aj do takých tých vážnych rolí a až potom neskôr vlastne akoby sa zamerali u mňa na tú komediálnu stránku a mala som viac ponúk do rôznych komédií alebo do humorných relácií a ostalo to. Momentálne vlastne väčšinou už robím len komédie, či je to v divadle, či je to v televízii. A keď náhodou je aj v televízii nejaká rola vážnejšia, tak príde za mnou aj autor, aj režisér a povedia, že by boli radi, keby tam bolo viac takých tých humornejších prvkov. Nebránila som sa tomu a je mi to veľmi blízke. A či je to divadlo, či je to televízia, mám rada, keď sa ľudia smejú, keď sa im v tej roli páčim. A myslím si, že u mňa už je to natoľko vlastne charakteristické, že odo mňa ani ten divák už nechce, aby som hrala v nejakej vážnej postave. Takže sa tomu nebránim, prijala som to a veľmi ma to naplňuje. Áno, aj v tom živote je potrebný ten humor, takže... Myslím si, že áno, že prežívame ťažké časy a ľudia sa chcú nejakým spôsobom odreagovať, aj keď to znie ako klišé, ale naozaj si potrebujú oddychnúť, odreagovať sa, pobaviť sa, zasmiať sa. A som rada, keď prídu po predstavení za mnou a mi povedia, že ďakujeme, veľmi nám to dobre padlo, veľmi sme sa nasmiali, akože dávno už tak nie. Takže to je pre mňa také význanie, ohodnotenie a som rada, že im to môžem dať. Áno. Ja som vlastne spomínala už tuto vlastne aj v backstage, že ráno ako som išla z hotela, tak už som zatvárala dvere a videla som ťa v seriáli, kde bola zase humorná scéna, takže som sa tak pousmiala a tiež som si tak povedala, že toto je tá Zuzka, že vlastne už mám tiež takto v hlave zaregistrovanú, že tie humorné role sú proste tvoje, to ti ide a dokážeš to podať tak naozaj, tak ja mám pocit, že ako naozaj profesionálne, že človek sa tomu zasmie, že ty to aj myslíš vážne, že akože tak toho človeka vieš tak pekne odpálkovať, že človek sa tomu naozaj zasmie. Takže to ma veľmi baví. Zuzka, povedz mi, ako ty reaguješ na prirodzené starnutie tvojho tela, či alebo aj mysli a ako sa ty udržiavaš v kondícii? No, tak je niekoľko rôznych myšlienok o starnutí, že starnutie je len pre odvážnych a vek je len číslo a podobne, ale ono naozaj si myslím, že to starnutie je prirodzený proces a nevyhne sa mu nikto z nás. Ja si hovorím, že pokiaľ mi fungujú hnaty, myseľ, pokiaľ som zdravá, mám prácu, nemám sa na čo sťažovať. Je to zároveň uzavretý kruh, pretože tá práca ma drží v takomto napätí a nemôžem povoliť,
ale keby som povolila, tak sa bojím, že Že až moc. že až moc. Takže vždy potrebujem nad sebou ten bič, ktorý ma ženie ďalej a ďalej a tým pádom nerozmýšľam o tom, čo ma bolí, čo mi je, čo ma trápi a vlastne tak nejako žijem. Ale sú momenty, keď naozaj sa cítim aj vyčerpaná, aj sa mi nechce a hovorím, že od prírody som asi veľmi lenivý človek, lebo keby nebol ten bič, Máme spoločné, áno. tak asi by som možno ležala niekde na gauči a bobtnala, ale myslím, že tá práca je pre mňa taký ten hnací motor. A je niečo, keď už sa cítiš ako keby naozaj vyčerpaná, čo ťa naozaj nakopne? Je to spánok, alebo je to naopak cvičenie, je to rodina? Všetko dokopy. Snažím sa tak sama vychádzať zo seba, čo vlastne, po čom akoby túži moje telo alebo moja myseľ a snažím sa to aj naplniť. Čiže väčšinou je to prechádzka v prírode. My máme neďaleko les, našťastie, a ja aj keď nemám doma psov, keď sú u môjho syna, tak idem na tú prechádzku sama. Tam si prevetrám hlavu, myseľ, trošku sa hýbem, veľmi dobre mi to vždy padne. A potom je to buď nejaká dobrá kniha, alebo nejaký film, seriál. Svoj seriál? Môj seriál nie. To nie. Niekedy si pozriem aj môj seriál, aby som vedela, ako sa vyvíjajú veci a ako to funguje. A niektoré scény, ktoré sa mi nepozdávali, či sú v poriadku, ale keď si chcem tak oddychnúť tak si pozriem niečo iné. A potom sú to domáce práce, ktoré ma žiaľ vždy počkajú, takže musím sa venovať aj im. A máš také nejaké svoje naozaj 2-3 návyky, ktoré proste dodržuješ každý deň a bez toho sa proste akože nepohneš. Vieš, že tvoje telo a ty budeš fungovať, keď sa toto ráno stane. Áno. Každé ráno hovorím, že keď rozdrapím oči, tak si okamžite prvá vec, ktorá je, zalejem kávu. No jasné. A pri tej káve ja jednak analyzujem, čo sa udialo večer, deň predtým a potom, čo ma čaká na tento ďalší deň. Takže taká mentálna príprava. Taká mentálna nejaká príprava, ale zároveň aj také akoby naštartovanie sa do toho dňa. A to mám rokuce a naozaj, keď máme niekedy na nakrúcanie aj veľmi skorý termín nástupu na plac, o 5:00 musím byť v maskérni, som ochotná si dať budík na 4:00, aby som tu doma kávu si dala a takto sa nejako pripravila. Takže toto je taký môj nemenný zvyk, rituál, ktorý trvá desiatky rokov. Keď už sme pri tom, že vlastne máš náročný ten harmonogram, ako ty ten svoj harmonogram zvládaš teraz? Je tam nejaký rozdiel medzi tým, keď to bolo 10-20 rokov naspäť a ako je to teraz? Poľavuješ alebo naopak to radšej nerobíš? Určite väčšinou sa tá robota, a poznajú to mnohí z nás, zhrnie na jednu kopu. Buď nie je robota, alebo je ich potom naraz veľa. Snažím sa ju robiť dobre a vždy sa ju snažím zvládať. Samozrejme, možno keď som bola mladšia, nie možno, ale určite som ju zvládala ľahšie. Aj som sa dokázala proste zregenerovať rýchlejšie, ako je to teraz. To konec koncov vidím aj na obyčajnom vysávaní, že niečo, čo mi trvalo niekedy kratšie, tak mi trvá dlhšie. Ale to už je to, o čom sme hovorili, že to je ten prirodzený proces toho starnutia. No a pomáham si, aby som zvládala náročné dni týmito rôznymi produktami od vás. Vážne. To nás teší. Áno. Objavila som Naturamed a sú tam produkty, ktoré mi veľmi vyhovujú. A neviem, do akej miery je to placebo,
ale zatiaľ to funguje, takže pravidelne beriem ráno vždy Omega Marine Premium. Nedám na to dopustiť a veľmi milujem aj ženšeň. No, tak to je super, to nás teší. Ja mám teda napríklad s tým ženšenom práve tým, že je to vlastne na tú energiu, tak zo začiatku, keď som začala ešte len pracovať v Naturame, tak som brala ženšen, neviem, keď som odchádzala domov okolo 4. a tak. A potom som mala toľko, že som nemohla vlastne večer zaspať a furt som nevedela, že prečo, a hovorím si do frasa, no a naučila som sa to brať do obeda, lebo potom bol trošku problém, no ale chápem, ženšen je tiež jeden z mojich favoritov. Takže ten mám tiež rada. Zaujíma ma, Zuzka, máš nejaký naozaj takú tú hranicu alebo nejaký recept na to, aby si nevyhorela? Keby to, alebo že si povieš, že toto už teraz nie, toto už nezoberiem, už je toho veľa? Zatiaľ sa mi nič také nestalo. A som za to nesmierne vďačná. Stále, keď vidím na javisko, mám radosť a rada na tom javisku som. Takže neviem ani, akým spôsobom sa proti tomu brániť. Možno je to naozaj tým, že tak nejako prirodzene, tým, že som veľa medzi ľuďmi, tak mám veľmi rada svoj domov. Že potom som doma, tak sa stíšim a ja som rada doma. Ja som rada v tom lese, ja som rada so svojimi synmi, ja som rada s našimi psami. Možno mám takú šťastnú povahu v tomto, ale mňa to veľmi dobíja. Čiže možno to tak kompenzuje takéto pracovné určite, napätie a potom vlastne takéto uvoľnenie. Takže asi taká tá rovnováha medzi tým, aby človeku sa nestalo to, že ho neteší a nebaví nič. Zatiaľ, a vždy, keď majú aj moji známi nejaký sviatok, hovorím, aby vás ešte strašne veľa vecí zaujímalo, aby ste mali také rôzne životné podnety, lebo človek, keď sa prestane tešiť a keď ho prestanú veci zaujímať, tak je problém. Áno. Máme obrovské šťastie aj v tom, že chodíme s rôznymi agentúrami po Slovensku na divadelné zájazdy a každý ten divadelný zájazd je pestrý, je iný, stretávame tam iných ľudí, iné prostredie. Takže možno aj to mi veľmi pomáha v tom nevyhorieť. Vieš, čo mňa teraz tak napadlo, že vlastne čo máš ty radšej? Je to natáčanie v tej pred kamerou, teda v televízii, alebo sú to tie predstavenia v divadle? Čo máš ty radšej? To sú rôzne veci. Pretože v tom divadle máš okamžite tú reakciu diváka a počuješ, či sa to páči alebo nie. To ťa poháňa. A to ťa poháňa a plus to divadlo je živé. Že čokoľvek nepredvídané sa stane, musíš reagovať a musíš to zachrániť na tom javisku. Hej? A zase a je tam ešte aj ten kontakt s tými divákmi priamy, pretože po niektorých predstaveniach my sa s tými divákmi fotíme, podpisujeme sa im, takže a tam okamžite dostávame tú spätnú väzbu. A častokrát aj to, keď cestujeme niekde ďaleko, na východ, treba z tej Bratislavy, a tí ľudia prídu a vám povedia, že to bolo úžasné a že sa veľmi zabavili, tak to vás tak dobije tou energiou. A tam sa cítiš ty doma, nie? Trošku na východe. A tam sa cítim doma. Aha, na východe tak. Úplne, naozaj. No. A potom, keď točíš, tak ono je to na dlhšie lakte, samozrejme. Je to iné herectvo ako v tom divadle, pretože tá kamera je nesmierne citlivá, takže aj tam herecké výrazové prostriedky musia byť jemnejšie. Vždy hovorím aj režisérom, keby toho bolo veľa, len mi povedzte, že menej. Áno. No a potom na tú odozvu sa čaká, až keď to ide do vysielania, samozrejme. Nehovoriac o tom, že niektoré veci režisér zostriha. Že častokrát si poviete, ale veď to bolo dobré. To bolo tak inak urobené a nakoniec to v tom výsledku nie je. Cítiš sa ako celebrita? Oj, ja mám pocit, že u nás je to také sprofanované a určite nie. Určite nie. Ja som mala obrovské šťastie, keď som bola malá
a cítila som sa, že som obrovská hviezda, tak moja mama ma vždy tak klepla po hlave a povedala, nie si žiadna hviezda, len robíš niečo, čo je viac na očiach. Ľudia ťa viac vidia. A keď lebo veď to, že ste na očiach, prináša nielen tú pozitívnu nejakú reakciu, ale zároveň aj negatívnu. A mne už ako dieťaťu sa stalo, aj keď neboli Instagramy, TikToky, internet a hejty, ale na ulici po mne pokrikovali nejaké deti a som prišla domov s plačom, tak zase mama ma dokázala tak upokojiť a povedať, že to robia len ľudia, ktorí majú problém sami so sebou. Takže tak ma to nejako vycvičilo už v tom detskom veku. No a potom, keď sme začali byť slávni už ako na vysokej škole, tak som si veľmi často pripomínala všetky tie rozhovory s mojou mamou, všetky jej názory a nepodľahla som tomu. Snažila som sa aj deti vychovávať tak, že keď nás spoznávali na uliciach ľudia a deti boli malé, tak nechápali, tak som sa im to snažila vysvetľovať a nebránila som sa nikdy tomu, aby sme nešli na ihrisko, aby sme proste žiť ten normálny život, ako sa len dalo. Áno. A ako to tie deti vnímali? Veľmi to myslím si, že nechápali a v tom neskoršom veku práve naopak sa tým chválili. Nie. Nie? Práve naopak tajili svoje meno, predstavovali sa len krstným menom. Myslím, že to bolo pre nich ťažké možno. Bolo to pre nich ťažké a plus tieto deti to majú ťažké v tom, že chcú byť same za seba. A nechcem povedať byľak, ale nálepku toho rodiča nechcú mať na sebe, chcú sa presadiť samé a majú to ťažšie. Lebo mnohí si myslia, že tak otecko, mamička vybaví. Práve naopak. Myslím si, že naopak to tie deti práve majú naopak ťažšie. To majú. A častokrát aj syn robil v televízii, ale nerobil pred kamerou, ale za kamerou. A nevedeli tí kolegovia, že to je môj syn. Aha. A aj nedávno mi niekto hovoril, ty si mi prečo nepovedala, že pracuje u nás? Hovorím, tak nechcela, ja to rešpektujem. Ja som nevedel, že to je tvoj syn. Hovorím, áno, je to môj syn. Áno, ja to chápem, že možno nechcela, aby to vyzeralo tak, že môžem tu pracovať, mám nejakú protekciu, lebo Zuzka je moja mama a proste tieto veci. No, rozumiem tomu určite. Zuzka, ako vnímaš tlak spoločnosti na vizáž s pribúdajúcim vekom a s tým, že vlastne ty si herečka, takže ty musíš naozaj stále všade chodiť upravená, lebo si potom na tom tí ľudia môžu pekne zgustnúť a podobne. Takže ako to vnímaš toto? Ja veľmi sa o to nezaujímam. Myslím si, že ľudia, ktorí ma nemajú radi, ma budú hejtovať za to, ako vyzerám stále. Tak, aj keby som bola neviem ako upravená. Ľudia, ktorí ma majú radi, ma prijímajú takú, aká som. A to vidím na našej ulici, kde sú na mňa zvyknutí. Ja sa v lete vôbec nelíčim, pretože naozaj cez tú sezónu mám toľko líčidiel na sebe, že si hovorím, že aj tá moja tvár si potrebuje trochu oddychnúť a nech trošku dýcha a nech žije svoj život. A takže ako samozrejme snažím sa byť upravená a to, ale neprepískavam to. Prosto snažím sa byť to prirodzená, byť to stále ja. Niekedy hovorím, už nechodím cvičiť, čo mi je veľmi ľúto a nahrádzam to častokrát tými prechádzkami, taký ten nejaký pohyb, ale to je asi tak všetko, čo možno preto robím, aby som ešte teda trochu nejako vyzerala a plus si hovorím, že preboha, v mojom veku ako riešiť nejaké kilo navyše alebo čo, ten život je taký krátky a to, že si hovorím, že môžem byť rada, že som sa vôbec dožila, lebo niektorí ľudia to šťastie nemajú. Hovorím, mám sa teraz nejakým spôsobom
prosto trápiť, alebo to... Pokiaľ som spokojná ja sama so sebou, pokiaľ nezaťažujem svoje okolie, tak si myslím, že je všetko v poriadku. A ten tlak, už vždy bude tlak a vidím to na kolegyniach, ktoré skutočne obdivujem za ich disciplínu, za to, ako sa starajú o svoju výzáž, že tam tých hejterov aj tak majú. Tak si hovorím, tak budem trošku tak akože, možno taká, aká som, ale budem spokojná. Ja si myslím, že to máš perfektne nastavené, ale zároveň si myslím, alebo to sa chcem opýtať, k tomuto človek asi musí k tomu dozrieť, hej? Že je obdobie, kedy sa človek snaží byť dokonalý pre všetkých a tak ďalej a potom si proste povie už pri niektorých udalostiach v živote alebo nejakým časom si poviem, že a vlastne... Ale sme rôzne, vieš, Saši. No. Niekto je perfekcionalista vo všetkom. Že ešte aj v tom, ako vyzerá a nepopustí a je vtedy spokojný. A niekto je spokojný, keď proste nemá zapnutý gombík, alebo to. Ja si pamätám seba, keď som bola mladá, ja som nedokázala vypiť kávu, moju rannú, keď na sklenenom stolíku bola čmúha. Alebo proste bola som úplný blázon. No ale dneska už to dokážeš. A dnes to, s prehľadom dokážem. Presne. Fakt. Čiže áno, ten život asi naučí, čo sú dôležité veci, čo sú priority a veci, ktoré nestoja za to, aby si sa trápil, lebo aj tak vlastne nič neovplyvníš, keď to nevieš. Presne tak. A máš niečo, čo v živote sa ti zmenilo, či už vnútorne, že si bola seba kritická, alebo vonkajšie vzhľadovo, s čím si mala problém, s takou zmenou, čo sa ti vekom udiala nejaká? Skôr ma prekvapuje stále, že aká začínam byť nemotorná, hej? Že nešikovná, že niekedy by som, ja neviem, sa mi nedávno stalo, že som dávala na lesnej ceste prednosť cyklistom a s tými 2 psami som sa stiahla na kraj, aby teda prešli a zrazu sa mi zviezla noha, ja som padla do tých kríkov, hej? A tí psi sa na mňa pozerali, akože čo robíš? Čo ti šíbe? A ja som tam v tom kríku ležala, kým som sa odtiaľ proste vydriapala, smiala som sa na sebe. Ako fakt, hovorím, toto by sa mi niekedy nestalo, to by som vybalancovala. No teraz už nie. Čiže ono je to také vtipné. Alebo na predstavení na skle malované, kedy si mi Jano Slezák podal ruku, vytiahol ma na stôl, na takýto stôl. Som vykročila, on ma vytiahol. Teraz na jednom z predstavení som zistila, že to asi nevykročím. Pretiahla som Jana ako Jánošika cez ten stôl, ľudia výbuch smiechu, Jánošik ako statný chlap proste sa zvalil, lebo ťahal aniela, ktorý sa na ten stôl nedostal. No tak teraz už sú zlatí chlapci, tanečníci, Miško mi vždy tam podloží stoličku a ja sa na ten stôl vytrepem vďaka stoličke. Čiže toto sú také tie veci, ktoré si hovorím, wow, fakt už mám toľko rokov, však ako neblázni, nemaj z toho hemung, prosto buď rada, že ešte chodíš. Hej. Takže áno, toto sa zmenilo. Aj tá energia, aj vlastne taká tá nejaká pohybová vec, ktorú kedysi si ani neuvedomila, že toto, Ježišmária, to je náročné. No, tak... Ale neboj, Saši, každý to máme inak. Tebe sa to možno nestane. Stane sa mi to, si myslím. Ale ja len dúfam, že to budem brať presne tak, ako to bereš teraz ty, lebo teraz ja som v takomto období, že dobre, tak je mi 32, ale a ja mám veľký strach z toho starnutia. Vieš, že pri tebe vidím, že to bereš tak akože z ľahkosťou a chcela by som tiež, ale neviem, či k tomu dozriem. Dozrieš. Alebo či si tiež mala takýto strach z toho a rešpekt. Nie, ja som to vôbec neriešila. No tak vidíš. No tak. Vôbec, lebo naozaj, no čo sa stane, keď sa budeš bať? Ovplyvníš to nejako, nezostarneš? Zostarneš. Je to tak. Užívaj život. Užívaj každú jednu etapu života. Tiež sa z toho, že máš teraz 32 a tiež sa z toho, že budeš mať aj 64. No dúfam. A dúfam, že v zdraví teda. No. A v zdraví, asi to najdôležitejšie. To je najdôležitejšie. To je najdôležitejšie, lebo teší ťa všetko, pokým vládzeš a pokým si zdravá, hej?
keď to zdravie chýba, tak To je presne ono, to je presne ono, no, čoho sa obávam a čo sa asi obávame všetci, ale ako hovoríš, ty báť sa netreba, lebo strach ti k ničomu nepomôže, možno naopak ešte k tomu, že sa to naozaj stane, takže Zuzka, čo by si ty poradila ženám, aby si uvedomili svoju sebahodnotu, aby sa toľko neseba kritizovali, aby to boli stále oni, aby sa mali radi? neviem, že či ja som ten správny človek, ktorý by mal radiť. Mne to tiež dlho trvalo, kým som si uvedomila, že nemusím byť dokonalá vo všetkom. Hej. My sme vyrastali v istých stereotypoch v rodinách, kde celá tá práca, hlavne tie domáce práce, boli akoby ženské roboty a okrem toho, že sme mali aj prácu, inú prácu, normálnu prácu, tak sme toto robili samé a chceli sme byť dokonale, či už ako manželky, matky. Presne, stále mať upratané, stále mať Takže navarené. až potom zrazu prišiel nejaký zlom, ale neviem, čím sa mi to stalo, že som si uvedomila, veď to je predsa hlúposť. Nemusíš byť dokonalá, aby ťa mal niekto rád. A nemusíš mať povysávané, ale choď radšej s deťmi na prechádzku, alebo sa venuj deťom. Čiže asi je to naozaj tým, že človek tak pomalinky dozrieva, nejak v sebe prehodnocuje isté veci a ja by som možno keď tak len poradila ženám, nech myslia viac same na seba. Asi to. A mala si tiež s tým problém, že musela si sa dopracovať k tomu, aby si sama mala rada samu seba? Asi áno. Asi to áno. tak máme každá, tak ako sme sa napríklad bavili vlastne aj vzadu, že o tých upratovačkách sme sa bavili, že je to pre veľa ľudí je to také nepochopiteľné, ako môžeš mať upratovačku, však si to urob sama a tak ďalej, tak ďalej. Ja to beriem tak, mám tú upratovačku, pretože robí veci za prvé, ktoré mňa nebavia a ja si miesto toho radšej budem venovať ten čas, dajme tomu deťom a dám jej ešte aj tú prácu, ktorá ju vlastne živí. Nehovoriac, áno. Tí ľudia, tie predsudky majú dnes určite také... a plus sme to brali, keby bola tá upratovačka, že je to také naše zlyhanie. Áno, že niečo nestíhame. Ale naozaj to nie je pravda, lebo môže sa tá žena venovať, hovorím, buď deťom, rodine, alebo ísť trebárs na nejaký, na jogu, na cvičenie, hej, že ja si myslím, že v žiadnom prípade to zlyhanie nie je a že naozaj treba proste myslieť same na seba. Tak. No a to je to, čo ja si myslím, že veľmi veľa žena, ja sama si musíme prejsť tým, že vlastne máme nejakú sebakritiku, že musíme byť vo všetkom, musíme navarené, upraté, musíme deti vychované, nedaj Bože, aby niekto videl, že to niekto robí zo mňa a podobne. Ja si myslím, že teraz je v poriadku, keď už myslíme viac na seba a keď nie je všetko na nás, lebo predsa len potom je to také, že ideš z práce do práce a to úplne není ono, si potom na tie deti nevrla a... Určite. Zuzka, povedz mi, prenášaš si niekedy charaktery alebo problémy tých postav domov, keď máš nejakú, dobre, tak tie humorné, tie sú asi pôjde, tie sú asi super, ale keď je nejaká postava taká, že naozaj sa musíš do toho ponoriť, do tých emócií, do toho smútku napríklad, alebo do toho, čo sa jej stalo zle, prenášaš si to domov niekedy? Dlho som takú postavu nemala, takže ako si povedala, že keď mám tie humorné postavy, čo je teda obrovské šťastie, lebo tým pádom nie som nejako zaťažená, prídem domov, odličím sa a pác do postele, odpadnem. Ale áno, niekedy ostane v tebe taký ten náboj tej, ja to volám mrchavá ťažoba a musíš sa s tým nejako vyrovnať, že človek prosto nevie aj z toho zaspať, že ešte to musí v sebe tak nejako upratať. A čo ti pomáha sa odpojiť od toho? Čo mi pomáha? No nič, to. väčšinou tak sedíš a rozmýšľaš, hej, a prehodnocuješ, že vlastne, či si to zahral dobre, či to tam všetko bolo a jedno s druhým. Takže nejaký rituál vypnutia po natáčaní máš svoj taký? Niekedy mi dlhšie trvá, keď som taká rozobratá akoby po predstavení, že si sadnem a dám si nejaký džús alebo vodu alebo čaj a že ešte tak posedím. Ale väčšinou hovorím, že
nemám taký ten stav toho rozímania akoby po predstavení, že skôr sa snažím rýchlo sa odličiť, osprchovať a ísť si lahnúť, aby som ráno na tú 5 vedela vstať. Proste ten odpočinok je jednoznačne najdôležitejšia vec To vôbec. To určite. Väčšinou naozaj, keď málo spím a už to je také hraničné, tak mám takú hroznú triašku v žalúdku, ako keby som týždeň popíjala, dajme tomu. Takú klepavku tak, vnútornú, presne, áno, hej, poznáme ten spánok to všetci. je veľmi dôležitý, no. Je určite je veľmi dôležitý. Máš, prosím ťa, nejaký typ role, ktorý je pre teba ako keby náročnejší, že vieš, že hej, že treba si, ja neviem, tie humorné ti môžu ísť takto a potom je nejaká rola, pri ktorej si povieš, úplne sa mi nechce do toho? Mhm. Ono, každá tá rola, keď ju začíname skúšať, mi pripadá veľmi náročná. Mhm. Neviem si ani predstaviť, že čím by som ju naplnila a potom vlastne tým, že sa to skúša trebárs 5 alebo 6 týždňov, potom v tom priestore a potom máme tú premiéru a ja hovorím, že vždy tá premiéra je pre mňa ako pre herca, ktorý poznám, ako to funguje, je najhoršie predstavenie. Hej, lebo tam sme všetci ešte akoby takí stiahnutí, nevieme, kde tí ľudia budú reagovať, nemávame väčšinou verejné generálky, takže naozaj taký prvý stret s tým našim divákom je že ako to bude mať na odozvu? tej premiére. A až potom, keď vlastne to hráme niekoľkokrát za sebou, tak aj vďaka tým divákom a aj vďaka nám, keď sa už v tom tak nejako uvoľníme, tak prídu nové veci a vtedy mi docvakne, že wow, veď toto sa dá aj takto urobiť. A takže sa dotvára tá rola počas vlastne tých hraní, akoby počas tých predstavení, ktoré máme za sebou. No. Takže, a potom sa mi to zdá, že veď to bolo jednoduché. Ale aj tak napriek tomu je niečo, čo nehráš úplne rada? Napríklad, ako ja viem za sebou povedať, že napríklad ja neznášam sledovať filmy, kde napríklad trpia deti. Že keby som mala hrať ja mamu nejakému... tak hej? Nie, tak to tiež nemám rada. A nemám rada tiež, keď trpia aj zvieratá. Takže nejakú... A plus naozaj, keď som veľmi unavená, a potrebujem sa nejako dobiť, že si chcem pustiť niečo, tak vyhľadávam vyslovene veci, ktoré sú pozitívne. Áno. Vyhýbam sa negatívnym správam, vyhýbam sa negatívnym všelijakým veciam, ťažkým práve takýmto filmom alebo seriálom a pozerám si jednoducho dobre presladené, romantické veci, kde sa všetci majú radi a kde nikto nie je zlý a všetko nakoniec dobre skončí. Takže aj po tejto stránke sa snažím akoby chrániť. No. Hovorím si, že všetko, čo nám pomáha, je dobré. Že treba siahať naozaj po tom, čo vieme, že nám urobí dobre, že nám to neublíži. Či je to Červená knižnica, či sú to romantické filmy. Akože smeje sa niekto zo mňa, už som si na to zvykla. Ale proste robí mi to radosť. Hej? No tak určite, akože ja si myslím, že každý má to svoje. Nikto nie je rovnaký, každý má ten svoj oddych. Určite. Proste iný. Niekto tak. sa... napríklad ja som teraz, mi strašne pomohlo, že svietilo to slnko a ja som išla na tú záhradu. To každému. Každý okamžite chytil takú eufóriu, že z toho slniečka. Áno, je to tak. Potrebujeme ho k životu. Zuzka, ty si teda našou ambasadorkou, je to už, myslím si, 3. rokom, môže byť? Nejako môže takto. Byť. Tuto vidíme, aký krásny náhrdelník. Pozri. No práve, že nevidím. Hej. Akože... Áno. Možno, že aj 4 hádam, to už budú, neviem teraz, ale vidím, že sme ti urobili krásny náhradelník z Omega. Doteraz nechápem, že to nevytieklo z tých kapslí. Ale... Vidíš to? Áno. Musím povedať, že ich mám veľmi rada, beriem ich každý deň. Každý deň 2 kapsule. Aj z toho dôvodu, že už som spomínala, neviem do akej miery placebo, ale myslím si, že nie. Tým, že častokrát po tých predstaveniach my sme v kontakte s veľmi veľa divákmi, že sa podpisujeme, fotíme a tak ďalej,
ja celý rok držím. Mne Takže tá dokonca imunita funguje. Mne dokonca jeden kolega povedal, že ty si terminátor, veď ty nikdy nie si chorá. A mne to až tak spätne docvaklo, že skutočne ja vlastne som vôbec nebola chorá. Že si to brala chorá. ako samozrejmosť. Že úplne ako samozrejmosť, áno. Ako všetci berieme zdravie, keď ho máme ako samozrejmosť a začneme to riešiť, až keď nám niečo je. Ale fakt som si uvedomila, že zrejme je to tým. A ja mám ešte veľmi rada aj C-čko od vás. To mi chutí. To beriem ako taký zákusok po káve. Cucací. Áno. Takže ono... Som rada, že ste ma oslovili, aby som bola ambasádorkou. Ja som sa chcela pýtať, že prečo, čo ťa na nás zaujalo, že si sa rozhodla túto ponuku prijať vlastne. No, tak vidíš, tak toto, lebo naozaj mám pocit, že to funguje a beriem to už teda niekoľko rokov, čiže nehovorím o niečom, čo som nevyskúšala, dennodenne, a veď sama vieš, že mi to posielate skoro pravidelne, takže že sa teším, že vlastne som to skúsila a že mám s tým len a len pozitívnu skúsenosť. Že to je vlastne to, že si typ osoby, ktorá nebude ambasádorkou a propagovať niečo, o čom si nemyslíš, že to Určite nie. Určite nie. Že to je dobré. Teraz by som chcela vyskúšať váš nový produkt, tak uvidím, že ako to pôjde a potom dám vedieť. A ktorý? Taký ten na chudnutie. Ale Zuzka... Ale to nie je preto, že by som sa zle cítila vo svojom tele, ale vieš, zase ten môj bič, ktorý mám nad sebou, a to sú divadelné kostýmy. Divadelné kostýmy a tam prosto, no keď sa do toho nevtrepeš, tak musíš už začať so sebou niečo robiť. No. Ale tento produkt ešte, on nie je nový, ty som musela teraz objaviť akurát. Tak som ho teraz objavila, áno. Dobre, no, prinesiem. Ty si to skúšal a ty nemusíš. Vieš čo, ale áno, priznám sa, ja som to skúšala a tento produkt volá sa vlastne Reduxin a on je na takej bázi robený, že vlastne on ti tak ako vyplní miesto trošku v žalúdku. Áno. Znamená to teda to, že musíš naozaj veľa vody na to piť, lebo je to akože vláknina, takže takže vlastne nie si hladná, si len smedná, hej? No lenže problém u mňa bol ten, že ja mám celkovo problém vôbec akože veľa vody vypiť cez deň, takže ja som tomu pitiu moc nedala. Aha. A u nás, vlastne, ja bývam v Čechách, to ty vieš, a u nás sa hovorí, že kovářová kobila, keď niečo s niečím pracuješ a sa na to nebereš. Takže mne to vydržalo týždeň a potom som sa na to... Obuvníkové deti chodia v bose. No ale máte ešte nový produkt a to je ešte máme, k menopauze. Áno, to je Menovit Balance, áno. To je na hormonálnu rovnováhu. Je to vlastne, áno, tak je to tú hormonálnu nerovnováhu vlastne zažíva žena hlavne, keď ide o tú perimenopauzu, menopauzu a to potom. Áno. A že ten priebeh toho môže vlastne trvať veľmi dlho, aj 10 rokov. Ale zároveň hormonálnou nerovnováhou môžem trpieť aj ja, čož asi tiež, akože keď sú nejaké predmenštruačné syndromy a podobné veci, tak sme zvedavé, ako to bude mať odozvu. No, tak to vyskúšam aj ja, som zvedavá. Dobre. Zuzka, keby si mala odkázať ľuďom jednu vec starostlivosti o seba, čo je pre teba naozaj najdôležitejšie, čo by to bolo? No, aby sme to zdravie naozaj nebrali ako samozrejmosť. Aby sme investovali do seba, pokým môžeme, aby sme si to zdravie podporili, ak sa dá, a aby sme sa o seba starali. Lebo myslím si, že všetko, čo do seba zainvestujeme, sa nám neskôr vráti. Takže Zuzka, blíži sa už koniec našeho podcastu a ja som veľmi rada, že si prijala naše pozvanie sem prísť. Dúfam, že to nebolo naposledy a že sa tu ešte uvidíme. Teším sa. Ďakujem. A ja ďakujem. Takže koniec našeho podcastu je tu a my sa budeme tešiť na ďalší. Majte sa krásne.